deň, vážení návštevníci. Stojíte pred slovenským orlojom v Starej Bystrici. Najväčšia drevená socha na Slovensku je dielom autorov akademických sochárov Viliama a Marcely Loviškovej a architekta Ivana Jarinu. Jej podobizeň predstavuje sediacu Madonu, patrónku Slovenska, ktorej podoba bola neskôr vytvorená v hline a neskôr pretvorená do architektúry. Tvarovanie diela v šindľovej konštrukcii bolo možné vďaka 80 dreveným ramenám, ktoré tvoria plášť orloja. Vo výklenkoch orloja je umiestnených 6 bronzových plastík významných historických osobností. Vo vrchnej časti je to knieža Pribina a kráľ Svetopluk, pod nimi kodifikátori slovenského jazyka Anton Bernolák a Ľudovít Štúr a po stranách politické osobnosti 20. storočia Milan Rastislav Štefánik a Andrej Hlinka. Drapéria je zhotovená zo slovenského kameňa riolitu. Jej horná časť je vytesaná v tvare tony, dolná časť obsahuje kruhové otvory, v ktorých sú vložené priehľadné tabuľky do zlatého onyxu, jediného slovenského kamoru, ktorý sa ťaží v lomoch pri Leviciach. Z riolitu je zhotovený aj portál vstupu do galérie. 7 soch slovenských apoštolov, ktoré sa pohybujú každú celú hodinu, vytesal z topoľového dreva ľudový rezbár Peter Kuník z Tvrdošína. Ide o svetcov, ktorých osudy boli spojené so Slovenskom: svätý Cyril, svätý Metód, svätý Andrej Svorát, svätý Beňadik, svätý Gorác, svätý Bystrík a svätý Vojtech. Srdcom orloja je tzv. Astroláb, veľký astronomický ciferník, bez ktorého nemôže byť orloj orlojom. Zložitý astronomický a hodinársky mechanizmus navrhla a zostrojila pražská firma Spell. Astronomické údaje sú špeciálne navrhnuté pre zemepisnú polohu Starej Bystrice, nejde teda o kópiu iného orloja. Farebnosť hlavnej dosky astrolábu